Vítajte, priatelia! Dnes vám porozprávam príbeh o Maríne, dievčine s odvážnym srdcom a šikovnými rukami. V malej chalúbke, kde slnečné lúče maľovali na steny zlaté obrazy, sedela Marína pri svojom vretienku. Jej prsty sa pohybovali s takou ľahkosťou, že by ste si mysleli, že tancujú s niťou tenkou ako pavučinka. Ale viete, ako to už býva. Aj tie najšikovnejšie ruky môžu mať svoje momenty. Vretienko sa jej zrazu vyšmyklo a s jemným cinknutím pristálo na drevenej podlahe. Ach, vretienko mi padá, ktože mi ho podá, povzdychla si Marína. V tej chvíli jej myšlienky zablúdili k Jankovi, tomu veselému šuhajovi, ktorý bol práve kdesi vo svete. Bolo to zvláštne, ako jej chýbal, aj keď si to nechcela priznať. Nebanovala by, keby nemusela... Šepkala si pre seba s úsmevom na perách. Ale viete čo? Marína nebola z tých, čo by čakali, kým im niekto pomôže. Sama sa zohla, zdvihla vretienko a pokračovala v práci. Jej niť bola rovnako silná ako jej duch, pevná a nepretrhnú. A práve v tom spočíva krása tohto príbehu. Nie v tom, že potrebovala pomoc, ale v tom, že si vedela poradiť sama. Keď sa nakoniec Janko vrátil a našiel ju pri práci, usmievala sa tým najkrajším úsmevom. Úsmevom ženy, ktorá pozná svoju hodnotu. Priatelia, tento príbeh nám pripomína, že skutočná sila spočíva v našej schopnosti postarať sa o seba, aj keď nám niekto chýba. Je to príbeh o láske, ale aj o nezávislosti a sebestačnosti. Ak sa vám tento príbeh páčil, nezabudnite dať palec hore a prihlásiť sa na odber nášho kanála. Budeme radi, keď sa s nami podelíte o vaše myšlienky v komentároch. Ďakujem, že ste si našli čas a vypočuli si tento príbeh. Dovidenia pri ďalšom rozprávaní.